Sestre, bratia, dovolte mi, aby som vás spolu s pánom farárom evanjelickým pozdravil a zaželal vám radosný, požehnaný tento sviatočný deň Kristovho vzkriesenia. My samozrejme natáčame túto krátku modlitbu a zamyslenie už pár hodín predtým, ako sa vám prihovoríme. Je to zase v deň, ktorý je veľmi dôležitý pre nás a je to deň Kristovej smrti na Veľký piatok. Ale chceme sa vám prihovoriť v túto nedeľu, aby sme vám nielen zaželali radostnú, požehnanú nedeľu Kristovho zmŕtvych stania, ale aby sme spolu s vami v zamyslení zdieľali tú radosť a zároveň aj nádej, ktorú nám Kristus dal. Teraz odovzdávam slovo pánovi farárovi. Ďakujem pekne, tiež vás srdečne pozdravujem a prajem požehnané veľkonočné sviatky, aby tá radosť, ktorá plynie z Kristovho vzkriesenia, zotrvávala v našich srdciach, v našich životoch, krokoch. A teraz si vypočujeme príbeh, ktorý hovorí o stretnutí vzkrieseného Pána Ježiša Krista a učeníkov, ktorí boli na ceste z Jeruzalema do Emaus. Vypočujeme si Evanjelium podľa Lukáša z 24. kapitoly, verše 13 až 31, takto. A hľa, v ten istý deň išli z nich dvaja do mestečka vzdialeného od Jeruzalema na 60 honov, ktoré sa volalo Emauzi. A zhovárali sa o všetkom, čo sa stalo. Ako sa tak zhovárali a navzájom sa dotazovali, priblížil sa k ním aj sám Ježiš a šiel s nimi. Ale ich oči boli zdržiavané, aby ho nepoznali. Povedal im, čo je to, o čom sa idúcky zhovárate medzi sebou. A oni sa zastavili smutní. Jeden z nich menom Kleofáš mu odpovedal, ty si zrejme jediný z tých, ktorí sú v Jeruzaleme a nevieš, čo sa v ňom po tieto dni stalo. Opýtal sa, a čo? Odpovedali mu, čo sa stalo s Ježišom Nazareckým, ktorý bol muž prorok, mocný v skutkoch a slovách pred Bohom a pred všetkým ľudom, ako ho veľkňazia naši poprední mužovia dali odsúdiť na smrť a ukrižovať. A my sme dúfali, že on vykúpi Izrael, ale dnes je to už tretí deň, ako sa to všetko stalo. A naplnili nás úžasom aj niektoré ženy spomedzi našich, ktoré na svitaní boli pri hrobe. A keď nenašli jeho telo, prišli a povedali, že sa im aj anjeli zjavili, ktorí hovoria, že žije. I niektorí z našich odišli ku hrobu a našli ho tak, ako aj ženy povedali, ale jeho nevideli. On im povedal, o nerozumný a lenivý srdcom veriť všetko, čo hovorili proroci. Či to Kristus nemusel pretrpieť a tak vojsť do svojej slávy. Potom počnúc od Mojžiša všetkých prorokov, vykladal im v písmach všetko, čo bolo o ňom. V tom sa priblížili k mestečku, do ktorého šli, a on sa tváril, že ide ďalej. Ale zdržiavali ho, zostaň s nami, lebo sa zvečerieva a deň sa už nachýlil. Vošiel teda, aby zostal s nimi. A keď stoloval s nimi, vzal chlieb, dobrorečí, lámal a podával im. Tu sa im otvorili oči a poznali ho. Ale on im zmizol. I povedali si, či nehorelo v nás srdce, keď k nám hovoril cestou a vysvetloval písma. A vstali v tú hodinu, vrátili sa do Jeruzalema a našli zhromaždených 11 a tých, čo boli s nimi. Títo hovorili, v skutku vstal Pán a ukázal sa Šimonovi. Vyrozprávali aj oni, čo sa stalo na ceste, ako ho poznali podľa lámania chleba. Amen. Ďakujem veľmi pekne za slová evanjelia.
sestri a bratia. Pred mnohými rokmi som ako dospievajúci čítal jednu udalosť, ktorá sa stala v Belfaste. Je to mesto, ktoré je veľmi poznačené napätím a najmä v tých rokoch, teda spred rokov to tak bolo. A na jednom múre sa tam našiel nápis, kde nejaký mladý človek napísal: existuje život pred smrťou. Skoro by sme mali taký pocit, že celá viera v Ježiša Krista, v jeho vzkriesenie, je len vierou o tom, že čo je po smrti a že či existuje život potom. Ale tento nápis nás prinúti zamyslieť sa nad tým, o čom je vlastne Kristovo vzkriesenie. Totiž to, akú kvalitu života žijeme tu, na tejto zemi. Aké sú naše vzťahy, čo sú pre nás dôležité hodnoty, prečo obetujeme hodiny nášho života, námahu, snahu. Tie posledné mesiace, ktoré spoločne prežívame, sú určite pre mnohých z vás veľmi ťažké. Pravdepodobne aj do vašich životov vstúpilo napätie alebo strach, smútok, možno strata blízkeho človeka alebo zápas aj s chorobou. Ja vám všetkým spolu s pánom farárom prajem, aby ste dokázali cítiť práve tú silu Kristovho vzkriesenia, nový život, ktorý on dáva. Aby sme napriek tomu, čo je tá naša ohraničenosť, naša krehkosť, aby sme napriek tomu dokázali v životoch sa stávať zo dňa na deň novými ľuďmi, lepšími ľuďmi. Ako svätý Pavol hovorí, že v Kristovi by sme mali zobliecť toho starého človeka a obliecť si nového človeka. Pripodobniť sa Ježišovi Kristovi. Teraz zase odovzdávam slovo pánovi farárovi. Ďakujem pekne. Ja nadviažem na tieto krásne myšlienky, ku ktorým nás vedie udalosť Kristovho vzkriesenia. A tak, ako sme počuli z Evanjelia, tak aj tí učeníci na ceste do Emaus boli najskôr smutní, pravda, že lebo boli zasiahnutí tou udalosťou, že Ježiš Kristus zomrel, a týmto boli pochované aj ich nádeje. Ale Ježiš sa im postupne dáva spoznať. Ježiš, ktorý vstal z mŕtvych, im vysvetľuje písma a ich srdcia horia a ich kroky potom vedú zase k učeníkom a k tomu, aby zvestovali túto veľkú udalosť. A zároveň mi napadá jeden starozákonný, starozmluvný príbeh, ktorý hovorí o Jozefovi a jeho bratoch. Títo bratia kedysi svojho brata Jozefa predali do Egypta. Ale pán Boh to zariadil tak, že sa po rokoch stretli. A keď sa stretli, tak oni ho takisto najskôr nepoznali, ale on sa im dal spoznať. A povedal im: teraz sa však netrápte a nech vás to nemrzí, že ste ma predali kedysi, lebo Boh ma poslal pred vami, aby som vás zachoval nažive. Lebo už 2 roky trvá hlad v krajine a ešte 5 rokov nebude ani orby, ani žatvy. Boh ma poslal zachovať vás ako zvyšok na zemi a udržať vás nažive pre veľké vyslobodenie. Takže aj z tohto príbehu vidíme, že Boh má moc aj nad našim hriechom, že si vie aj tento použiť a že pre nás mala zmysel aj tá Kristova smrť, lebo nás oslobodila zo smrti večnej a teda ospravedlnila nás našich hriechov. A to jeho vzkriesenie
nám dáva nádej, že aj my dosiahneme budúcnosť, že Pán Boh sa o nás postará, lebo je živý Boh. Podobne aj my prežívame ťažké chvíle, ako boli aj v tomto prípade. Tiež trval hlad 2 roky a aj naše mnohé domácnosti sú poznačené pandémiou a ľudia sa ocitli v ťažkých situáciách, ťažkej životnej kríze, ale Kristovo vzkriesenie nám dáva nádej, že Boh nás neopustí, že sa o nás postará, že ho spoznáme, že nám dá chlieb potrebný pre časný aj pre večný život. Aj táto udalosť viedla k zmiereniu sa bratov, takisto aj Kristovo vzkriesenie má nás viesť k láske, k pokoju a k tomu, aby sme šli a ohlasovali túto zvesť všetkým tým, ktorí ju potrebujú počuť našim blížnym. A preto vám naozaj prajeme, aby ste sa aj vy, aj my všetci tešili z tohto Kristovho víťazstva a táto istota nech vás prevádza ďalej vo vašom živote. Nech naše srdcia horia pri zvesti skrieseného Ježiša Krista. Na záver by sme spoločne prednesli tú modlitbu, ktorú nás naučil sám Pán Ježiš. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I nevoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu, Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A zakončíme požehnaním. Poprosím pána farára. Pán Boh požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Tak vám prajeme veľa radosti.